Told you not to worry, but maybe that's a lie. Zdravíme v súvislosti s karanténnymi opatreniami, to znamená, že dokončujem veci, ktoré som nemal čas dokončiť. Áno, nové hody, viem šalovať, viem vytvoriť maltu, viem urobiť podlahu, položiť kachličky, asi už by som aj vedel. Zatiaľ iba teoreticky, ale prakticky už som to naozaj skúšal. No a také základné údržbárske práce, meniť žiarovky a podobne. Druhú väčšinu samozrejme času trávim na chalupe, pretože to je priestor, ktorý už z podstaty nejakým spôsobom zabezpečuje, že je tam menšia fluktuácia ľudí, čiže je to také bezpečnejšie prostredie, myslím si, že hlavne pre deti, ktoré môžu vybehnúť aj von, čiže sa nemusia zblázniť v byte bez toho, aby boli na čerstvom vzduchu, čiže je to chalupa, či už sú to nejaké prechádzky v malom teda okolí, tam, kde nie sú ľudia, alebo teda nejaké práce okolo drevenice, ktoré sú vždy. Doma našťastie teda my bývame v dome so záhradou, takže to je veľký benefit toho, že v podstate len odtiahneme to balkónové okno a sme na záhrade, na vzduchu. A veľmi myslím na tých ľudí, ktorí takúto ako keby výhodu nemajú, že proste musia chodiť do prírody a na vzduch. A ja vôbec nepatrím medzi tých hejterov, ktorí hovoria, že čo sa tu moce niekto. No áno, každý potrebuje aj slnečné žiarenie, aj slniečko, aj zmenu prostredia, lebo hovorím, jasne, treba si dať pozor, treba sa chrániť, ale na druhej strane treba stále žiť, lebo ešte to bude nadlho a proste len zavretí nemôžeme byť. Doma trávim čas presne tak ako ostatní. Tak ako posunul som sa vo vedomí mojej manželky, pretože keď som ležal na gauči len tak rozvalený pred mesiacom, tak som bol lenivé hovado a teraz som uvedomelý človek. A ja som bol kedysi trošku zručný, potom prišlo obdobie, kedy som všetko zabudol a o všetko prišiel, lebo mi chýbal ten grief, lebo som sa tomu veľa nevenoval. A teraz som zistil, keďže som začal robiť veci, ktoré som roky tlačil pred sebou, napríklad vymeniť lustre, presekať elektriku a takéto tie v úvodzovkách, že majstrovačky, tak som sa toho trošku bál. Zistil som, že sa mi to ako keby vrátilo, nie úplne, lebo niektoré veci som trošku skúšoval. A to znamená, za estetický dojem by to nebola desiatka, ale za funkčný úplne.